Kamil, vy prichádzate do seriálu Nemocnica, ktorý je jeden z najsledovanejších seriálov aktuálne na Slovensku a posilňujete celkom silný tím špičkových lekárov. Tak možno skúste povedať, že ako vás prijali tuto na pláci kolektív hercov, ako sa cítite na nakrúcanie Nemocnice? Tak všetko sú to kolegovia, ktorých poznám dlho, čiže nie je to, že by som prišiel do nejakého nového prostredia. Skôr nové je to, že tu sa pohybujú nejaké nemocnici. Takže ja si myslím, že je dobré. No a viete nám prezradiť aj, aká je vaša úloha v tomto seriáli, na čo sa môžu diváci tak najviac tešiť, s čím prichádzate? Neviem, či tešiť, lebo moja postava asi nebude úplne pozitívna. Som tu taký na výstrahu, podľa mňa, že sú istí doktori, ktorí, povedzme, liečia takými špeciálnymi metódami, alternatívnymi, nie je to príliš odborné, majú svoje blogy na YouTube a možno aj vytvárajú nejaké konšpirácie. Myslím si, že je to taká reálna postava, dosť sa to vlastne ako keby v dnešnej dobe deje a ja zastávam práve takýto typ lekára. Čiže vy prinášate do nemocnice taký element takej alternatívnej medicíny, povedzme? To by som úplne nepovedal, že element alternatívnej medicíny, ale práve že element toho, že kedy ľudia sú schopní uveriť všelijakým verziám a sú ochotní veriť tomu, že nie odborníci majú to práve slovo, ale že vlastne ľudia si vytvárajú vlastné názory na základe toho, čomu veria. Vieme, že je toho kopec a vlastne možno aj preto je tam takýto posun v rámci tejto postavy. Čiže v podstate z toho môže vzniknúť aj celkom pekné ponaučenie v závere? Neviem, či by som sa bral takto edukatívne, ale áno, keď hovoríte, môže to byť aj ponaučenie.